Na sídlisku Juh v Kežmarku vyrástlo sympatické športovisko. Pestovať sa tu bude street workout. Slovo street workout znamená vlastne cvičenie na ulici a je to cvičenie s vlastnou váhou, kde človek používa iba svoje telo. Zrod diela nebol taký jednoduchý. Prišlo to z Ameriky, tam to už funguje nejakých 25 rokov. Veľká komunita je v Česku, pomaly sa to dostalo aj na Slovensku. Nepochodili sme na našom meste, lebo absolútne nás nechceli s týmto podporiť ani finančne, ani nijak. Mali sme problémy s pozemkom, čo sme tiež vybavovali cez Lubicu, kde nám veľmi pomohli. A vlastne preto sme oslovili aj pána Ferenčáka a ten nám vlastne bol veľmi napomocný a vďaka nemu je všetko vybudované. Mladí ľudia prišli za mnou, že chceli zorganizovať alebo spraviť ihrisko a neboli pochopení. Tak som si povedal aj s viacerými priateľmi, hlavne mladými ľuďmi, že bolo by dobre, keby v rámci mesta Kežmark alebo v Kežmarku sme mali street outové ihriska. Ochotné ruky nechýbali, veď aj motivácia bola dostatočne silná a Kežmarčania sa môžu pochváliť športoviskom, ktorých je na Slovensku len zo pár. Takých ihrisk v rámci Kežmarku by nemalo byť jedno a teraz robiť z toho veľkú slavu, ale by malo byť práve pri týchto našich mladých ľudí minimálne 5-6. Toto street workoutové športovisko, podobne ako mnohé iné projekty v Kežmarku, by nevzniklo bez toho, aby sa pod úspešný výsledok nepodpísali mladí sociálni demokrati. Každý vám povie, že sa v meste o ich práci veľa vie. A teší nás, že ľudia majú záujem, aj široká verejnosť mladých ľudí, ktorí prišli nám pomáhať na tieto brigády. Či sme betonovali obrubníky, alebo betonovali konštrukcie, alebo rozsadzovali kamienky po ihrisku. Prišlo ich zhruba 15 až 20 ľudí vždy a záujem bol, takže a sa u nás zastavovalo kopec mladých ľudí, že by chceli napríklad skatepark, že by chceli tú cyklistickú priekažkovú dráhu. Že či by sme to nevedeli, povedal som, možno áno, možno budúci rok budeme pracovať ďalej na tom, aby mladí ľudia mali sa kde vyžiť, aby mali kde športovať. Kresný klub mladých sociálnych demokratov sa vždy vlastne pričinuje k rôznym aktivitám. Snažíme sa urobiť niečo pre ľudí, pomáhať ľuďom a toto ihrisko bolo naozaj ďalšia z našich aktivít a plánujeme znova ďalšie. Ja sa veľmi teším, že konečne sa v Kežmarku našla partia ľudí, Májo Hoza, Jano Ferenčák a ďalší, ktorí vlastne dneska budú, ktorí majú na svedomí dnešnú akciu. Nie je ľahostajná vlastne budúcnosť Kežmarku, takže držím palce len tak ďalej. Dúfam, že budeme mať viacero možností a dôvodov prísť do Kežmarku, aby sme podporili ďalšie a ďalšie projekty. Túto milú udalosť si nenechal ujsť ani minister školstva Peter Pellegrini. Obliekol si tričko od mladých sociálnych demokratov, vzal do rúk štetec a odviedol svoj diel práce. Je to priestor aj pre tých, ktorí možno nevždy si môžu dovoliť ísť zacvičiť do fitness centra a platiť tam každý deň vstupné. A to je na tomto sympatické, že je tu profesionálne ihrisko, ktoré spĺňa parametre, ktoré budeme môcť vidieť v exhibícii, ako sa má správne používať a vlastne slúži každému a zadarmo. Takže naozaj ešte raz platí moja veľká vďaka mladým sociálnym demokratom, týmto mladým ľuďom, ktorí tu v Kežmarku na to našli peniažky, našli energiu, odvahu. My musíme mladým ľuďom už dať dnes k dispozícii také mladé formy športovania. To bol aj cieľ milého športovo-spoločenského podujatia na kežmarskom sídlisku Juh. Určite sa naplní a nebude v tomto meste posledné.